Smer, sociálna demokracia. Je to tu, dámy a páni, brutálny nárast cien energií a vláda Slovenskej republiky mlčí. To je téma dnešnej tlačovej besedy, na ktorej vítam aj predstaviteľov strany Smer, sociálna demokracia a odozdávam slovo predsedovi strany Robertovi Ficovi. Nech sa páči. Dámy a páni, ďakujem pekne, že ste prijali naše pozvanie, pretože by sme radi reagovali na aktuálnu situáciu, ktorá vzniká v oblasti zvyšovania cien energií, na ktoré súčasná vláda Slovenskej republiky vôbec nereaguje. Ja predpokladám, že Smeru sociálna demokracia nemôže nikto vyčítať, že by na túto tému nereagoval, pretože sme opakovane žiadali zvolanie mimoriadnych schôdzi Národnej rady. Opakovane sme predkladali celý rad konkrétnych návrhov uznesení, kde sme od vlády žiadali predložiť harmonogram vecných a časových krokov, ktorý bude viesť k tomu, že slovenské domácnosti, ale aj malé, stredné a veľké podniky na Slovensku budú do určitej miery kompenzované vzhľadom na prudký nárast cien, ktorý nás čaká v roku 2022. Neviem, čo máme viac urobiť. Prosím, nechcite od nás, aby sme zobrali palice a tlkli na bránu úradu vlády alebo na bránu ministerstva hospodárstva, že nechce nič, pokiaľ ide o ceny energií, vykonať. Čo nás aktuálne viedlo k dnešnej tlačovej konferencii, sú dve udalosti, ktoré považujem za mimoriadne dôležité a ktoré naznačujú, čo sa ide diať od budúceho roku a čo mu ako keby táto vládna koalícia stále nechcela veriť. Dámy a páni, mám pred sebou niekoľko rozhodnutí úradu pre reguláciu sieťových odvetví. Mám tu rozhodnutie, všetko sú to rozhodnutia z novembra tohto roku, ktorými sa stanovuje maximálna cena za dodávku tepla do bytov v prípade, že tieto byty sú vykurované malými mestskými teplárňami. Mám tu rozhodnutie, ktoré sa týka napríklad mesta Ilava. Mám tu rozhodnutie, ktoré sa týka Banskej Štiavnice. Mám tu rozhodnutie, ktoré sa týka Myjavy. Mám tu rozhodnutie, ktoré sa týka Dubnice nad Váhom a ďalšie a ďalšie. Predpokladám, že tieto rozhodnutia, ktoré sú k dispozícii, sú rozhodnutia, ktoré zapadajú do celého radu iných rozhodnutí, ktoré úrad vydáva. Tieto teplárne sa obracajú na úrad pre reguláciu sieťových odvetví a žiadajú o zvýšenie tej regulovanej ceny za dodávku tepla. Tieto rozhodnutia zväčša vedú k tomu, že priemerný byt, pretože každé takéto rozhodnutie musí mať aj vypočítaný dopad na priemerný byt, hoci neviem, čo to je priemerný byt bude platiť o 25 eur viac za mesiac za dodávky tepla. Niekto si povie, kto má plat 1800-2000 eur, že to sa dá zvládnuť. Ale predstavme si, že v týchto bytoch často bývajú ľudia, ktorí majú dnes už iba dôchodky. A ak hovorím o 25 eurách len za teplo na jeden mesiac, do roka je to 300 eur, čo predstavuje prakticky u nejakého dôchodcu jeden starobný dôchodok, ktorý vynaloží len na zvýšenie, nie na zaplatenie tej podstaty toho tepla, ale na zvýšenie cien, ktoré prichádzajú do úvahy. Dámy a páni, k tomu si pridajte prudký nárast cien potravín, prudký nárast cien priemyselných výrobkov, tovarov, služieb, veď to vidíte na vlastné oči. Keď už len z Nemecka hlásia, pokiaľ ide o infláciu, historickú infláciu za dlhé 10 ročia. To sú čísla, ktoré sa úplne vymykajú z akéhokoľvek zdravého rozumu. Toto je teplo, do toho si dajte vodné, stočné, elektrínu, všetko, čo len môžete si v tejto situácii predstaviť. A vláda nerobí nič. Vrcholom všetkého, dámy a páni, a to nás dnes mimoriadne vystrašilo, je výzva, ktorú zasiela východoslovenská energetika svojim klientom. Táto výzva smeruje k tomu, aby ľudia, keďže má dôjsť k zvýšeniu cien energií, začali vypínať v noci kúrenie. Rozumiete tomu? V roku 2021 v novembri odporúča východoslovenská energetika slovenským domácnostiam, aby vzhľadom na pripravované zdražovanie elektrickej energie začali vypínať kúrenie v noci. Vraj to je zdravé a vraj máte aj lepší spánok, keď takto urobíte. Vážení priatelia, môže to vyzerať ako vtip. Ja verím, že to nie je ani hoax, že to nie je žiadna blbosť, že to je relevantná informácia, ktorá je šírená jedným z mainstreamových médií na Slovensku. Ja sa nechcem vracať do minulosti, ale
Predsa len narodil som sa v roku 1964 a pamätám si na prelome 60. a 70. rokov, že sa naozaj nekúrilo v spálniach. A keďže sme boli malé deti a potrebovali sme teplo, tak sa často stávalo, že nám dávali buď termofľaše, alebo nám zohrievali čosi, aby sme tie posteli do rána vydržali. Toto chceme v roku 2021? To naozaj chceme, aby ľudia, ktorí kúria elektrikou, vypli a aby ľudia, ktorí dnes kúria plynom, prešli z tých plynových kotlov na iný štýl kúrenia? To predsa vôbec neprichádza do úvahy. Ako na to reagovať, dámy a páni? Naša reakcia je úplne jasná. My sa opäť pokúsime formou mimoriadnej schôdze Národnej rady dostať na rokovanie Národnej rady tému zdražovania. Ešte aj ten Sulík oklamal všetkých, keď tvrdil, že buďte kľudní, pokiaľ ide o zásobníky plynu, tak sú naplnené tak, ako majú byť. Zrazu zistujeme, že miera naplnenosti týchto zásobníkov je najnižšia za posledné roky a treba si uvedomiť aj to, že ten plyn nepatrí štátu. To sú zväčša zásoby, ktoré tam majú zákazníci. Čiže ešte aj Sulík klamal, pokiaľ išlo o pripravenosť vlády Slovenskej republiky na zvládnutie náročného obdobia. Všetci len hovoria, že možno bude teplý január, teplý február a čo keď nebude? Toto ľudia budú mrznúť len kvôli tomu, že táto vláda nie je schopná predložiť jedno jediné riešenie. Preto nám nezostáva nič iné. Opätovne žiadať Národnú radu, aby začala rokovať o programe odškodnenia domácnosti malých stredných podnikov, pokiaľ ide o zvyšovanie cien, pretože evidentne ide. Asi by to tá východoslovenská energetika nepovedala tým svojim klientom, že začnite vypínať kúrenie, keď týždeň si nebudete v noci kúriť, tak sa dokonca môžete prihlásiť do súťaže a vyhrať 100 eur. Však to už je mešuge. To sme už úplne niekde mimo akejkoľvek reality, čo sa tu na tomto štáte deje. A na to nám ponúka Matovič pre dôchodcov na nechty, na wellness, na činky a ja neviem na čo všetko, možno na akvaparky. No už vidím, ako 70-80 roční ľudia sa budú žuchať po tobogánoch v akvaparkoch za jeho poukážky. Ako budú chodiť na nechty, ako budú zdvíhať činky niekde po sluňach. A nehovoriac o tom, že ešte sa podmienie tým očkovanie, čiže niektorí ľudia sa k tej poukážke dostanú až niekedy priebehu budúceho roka. Dôchodcovia potrebujú peniaze hneď teraz, aby prežili toto ťažké obdobie. Preto oznamujem v mene poslaneckého klubu strany Smer sociálna demokracia, že hneď ako bude tento nezmysel v druhom čítaní, hovorím teraz o poukážkach pre dôchodcov, ktorými sa podmienuje očkovanie, alebo vyplatenie teda je podmienkou, aby bol človek zaočkovaný. Podáme pozmeňujúci návrh a budeme žiadať vládu, aby, ak teda chce vyplatiť určité zdroje dôchodcom na prežitie ťažkého obdobia, alebo to obdobie ťažké ide, aby vyplatila 500 eur hotovosti každému dôchodcovi na rok 2022. Ono to je v podstate tá výška 13. dôchodku, o ktorom sme hovorili už dávno. Opätovne pripomíname, že ak to neurobí táto vláda, my aj spätne, ak budeme súčasťou novej vládnej koalície, vyplatíme dôchodcom 13. dôchodky, ktoré boli schválené, ale ktoré táto vládna koalícia zrušila. Sumárum, ideme na to ešte raz. Poprvé, mimoriadna schôdza k cenám. Nemôžeme sa na to pozerať a mne je úplne jedno, či príde Sulík zhulený alebo nezhulený. My sa musíme tu začať baviť na Národnej rade o tom, čo sa deje s cenami energií a nebudú nám odporúčať rôzne monopoly na Slovensku, že vypínajte si teplo v noci, šetrite a dobre sa vám bude spať a ešte budete aj zdravší. No skúste byť niekde doma s nejakou chorobou, s chrípkou, s chorým dieťaťom a vypnúť, keď je vonku minus 10 stupňov nočné kúrenie. Kto môže v takomto období takúto hlúposť navrhnúť? Budeme žiadať teda presné kroky, ktoré má vláda urobiť, aby sa trošku odbremenili domácnosti malé a stredné podniky. Poďalšie, pokiaľ ide o návrh z dielne ministra financií, my nemáme žiadny dôvod takýto návrh podporovať. Budeme dávať návrh na vyplatenie 500 eur hotovosti pre každého jedného dôchodcu v roku 2022, čo je ekvivalent 13. dôchodku. No a potom samozrejme máme tretiu veľkú tému. My sme dohodnutí s poslancami okolo pána poslanca Tarabu, že ideme do schôdze, ktorá sa týka zdravotníctva. Domnievame sa, že je neuveriteľne dôležité okamžite dať finančnú injekciu do zdravotníctva na stabilizáciu lekárov a zdravotníckych pracovníkov. Ak nachádzajú peniaze na všetko, musia nájsť aj peniaze na toto, lebo peniaze majú. Pripomínam, dámy a páni, že dnes večer o 17. hodine budeme hlasovať o mimoriadnom bankovom odvode. Je to odvod, ktorý sme my zaviedli a ktorý opätovne chceme zaviesť, lebo táto pravicová vláda ho zrušila a bankám ušetrila 300 miliónov eur. Ak zavedieme bankový odvod,
v takých parametroch, ako bol zavedený za našej vlády. Môžeme získať 300 miliónov eur, ktoré sa dajú použiť, možno aj na programy, ktoré dnes táto krajina potrebuje. Čiže nehovoríme len, že dajte peniaze. My hovoríme, kde tie peniaze aj zohnať, pretože banky majú dnes rekordné zisky. Tak kde inde máme tie peniaze hľadať, keď nie tam, kde sú rekordné zisky? Toto je náš postoj. Dnes popoludní predpokladám, že sa bude podávať návrh ohľadne zdravotníctva. Predpokladám, že zajtra sa bude podávať návrh ohľadne zvyšovania cien, ale nemôžeme akceptovať takúto ignoranciu verejnosti, ako aj celého podnikateľského sektora, pokiaľ ide o drastické zvyšovanie cien, ktorého sme svedkami v posledných týždňoch a ktorého svedkami budeme pravdepodobne v priebehu celého roku 2022. Toľko z našej strany. Barbara Bodáková, RTVS. Čiže v prípade, čo sa týka tých poukážok 500 eurových, ak tento váš pozmeňujúci návrh na vyplatenie 500 eur všetkým dôchodcom neprejde, tak ten zákon Igora Matoviča nepodporíte. Pani redaktorka, treba si uvedomiť, čo za nezmysel navrhol tento polobázon. On navrhol, že len ten, kto bude mať tretiu dávku, je tak súhlasíte so mnou, že bude zaočkovaný tretiou dávkou, má právo na nejakú poukážku a táto poukážka sa bude dať použiť na účely, ktoré som už uviedol. Nechty, nejaký dobrý obed reštaurácii, posilňovne, akvaparky, návšteva možno nejakého hotelového zariadenia. Ale uvedomte si, že tieto peniaze, ak vôbec budú môcť títo ľudia použiť, tak to bude až niekedy v priebehu roku 2022 a týka sa to len tých, opakujem, len tých, ktorí prejdú treťou dávkou. Viete, že sú tu medzinárodné predpisy, ktoré veľmi jasne hovoria, že nie je možné vytvárať ekonomický, finančný, sociálny tlak na človeka, aby podstúpil očkovanie. My si stále myslíme, že očkovanie by malo prebiehať na dobrovoľnej báze. Dôchodca potrebuje peniaze teraz. Teraz som vám čítal tie rozhodnutia Úradu pre reguláciu, že len 25 eur to môže byť u dôchodcu okamžite, pokiaľ ide o teplo. A k tomu si zoberte všetky ostatné parametre života, ktoré potrebuje. Jeho náklady budú od januára podstatne väčšie, ako sú teraz. Tak potom, kedy potrebuje peniaze ten dôchodca? No on ich potrebuje teraz. A on ich potrebuje v hotovosti tie peniaze, aby ich mohol míňať. Na čo sú mu poukazy prebohané nechty? Však už nech si z nás nerobia srandu. Čiže áno, v druhom čítaní prídeme a povieme. Tu je návrh, aby sme vyplatili po 500 eur každému dôchodcovi. Viem, že aj kolegovia z opozície pripravujú ďalšie návrhy, ktoré podporíme. Rovnako predpokladáme, že oni podporia naše návrhy, ktoré dáme my. No a pokiaľ to neprejde, tak mi vysvetlite, prečo by sme takúto hlúposť z dielne ministerstva financií mali podporovať. Zatiaľ prevláda názor, padne definitívne rozhodnutie až pred samotným hlasovaním, že pri tomto návrhu zákona Smer sociálna demokracia hlúposti z hlavy Matoviča podporovať nebude. Ak chce dôchodcom pomôcť, nech im dá od januára každému po 500 eur. A potom môžu dôchodci ľahšie zvládnuť ťažkú situáciu, do ktorej sa dostávajú aj kvôli tomu, že táto vláda na nich kašle. Čo sa týka schôdze k energiám, tak tam máte podporu ďalších opozičných poslancov? Pani redaktorka, my máme vždy zabezpečených na základe interných dohôd 30 podpisov. Bude to mimoriadna schôdza s programom, čiže budeme musieť opäť o tom programe hlasovať. Nemáme inú možnosť. Alebo teda poďme palicami vybuchať na úrad vlády, na bránu nejaké práva a peniaze pre ľudí. Ale my chceme ísť demokratickou právnou cestou, ktorá v tomto okamihu nám hovorí, že je to schôdza o zdražovaní. Veď nám to všetko poodmietali. Si nepamätáte, ako Sulík odtiaľto odišiel a ešte hovoril, všetko je v poriadku. Ak bude teplá zima, máme dosť plynu, prežijeme. Ani plyn nemáme v zásobníkoch, ani ten plyn nie je náš, ceny idú hore. Ja som veľmi zvedavý, čo to znamená to avízo z tej východoslovenskej energetiky, že poďte v noci vypínať kúrenie, šetrite, lebo ide zvyšovanie cien energií. Čo to bude? Aké zvyšovanie, keď s takýmto nehorázným návrhom niekto príde, toto rozpošle ľuďom? Aspoň tak sme to teda dnes čítali v slovenských médiách. Dámy a páni, ďakujeme pekne. To už bola vaša posledná otázka.